Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level prechod. Našiel si dedinu mierumilovných ogrov. Áno, aj také ogrovia existujú. Neuráz ich. Ciele neuráz mierumilovných ogrov, ber diamanty, neber muchotrávky, choď na toto červené X. Tak tí ogrovia sa urazia, ak im vezmeš jedlo, to jedlo sú tieto muchotrávky, a nevezmeš si ponúkané diamanty. Vzorový kód ti ukazuje použitie operátora nerovnosti. To je ten vykričník a rovná sa. Ak tý predmetu je rôzny od diamantu, tak máš niečo urobiť a to už bude v tom vzorovom kóde napísané. Máme tu cyklus while true, ktorý sa vykonáva opakovane, blok kódu, ktorý sa má v ňom vykonať, je odsadený o 4 medzery. Na riadku 4 si pomocou metódy nájdi najbližší predmet, tento predmet nájdeme a uložíme si ho do premennej item. Ak ten predmet existuje, tak tu máme ďalší blok kódu. Ten je znova odsadený o 4 medzery. Ak typ predmetu je rôzny od diamantu, keď máme if, na konci sa dáva dvojbodka a ďalšie odsadenie. Takže ak ten typ predmetu nebude diamant, tak sa presunieme pomocou metódy choď xy na pozíciu zvieratka. Všimnime si, že tu nemáme hero, ale pet. Xová pozícia zvieratka, čo je stĺpec, y pozícia zriadka, čo je riadok. Inak if else k sebe pasujú, tak sú v tom istom stĺpci pod sebou. Inak máme ísť na pozíciu diamantu. Takže opäť metóda move xy, a teraz ideme nie na pozíciu zriadka 5, a na pozíciu diamantu. A diamant máme uložený v premennej item. Takže item.pos.x item.pos.y. Pos to je vlastnosť objektu item. Je to vlastne ďalší objekt, ktorý má ďalšie vlastnosti x a y. Takže je to vlastne zreťazenie vlastnosti. Odoslať. Takže berieme diamanty a vyhýbame sa muchotrávkam. Takže vďaka operátoru nerovnosti sme neurazili žiadneho mierumilovného ogra.